Takže nazdar, zdraví vás Minecraft a vítajte u takého challengeu s random vlogom, čiže dokopy, takže random vlog ide ako prvé. No, nenatáčam som preto, lebo bol nový rok, bol som trošku po opici, mali sme ešte začiatok školy, čiže ma to moc nebavilo. Ale sme tu už teraz, čo je teraz sobota večer a začneme aj s takým tým challengeovým. Nachádzame sa ešte v tejto škole pred jedálňou a vyskúšame to s antiperlami, no tu z druhej strany antiperle a mentosky nemali v Tesku, takže ideme a trošku si tam aj dole šatku a vyskúšam to, dám to celé. Kameraman. Ceslo, viacej, odos. Toto som chcel vyskúšať. Antiperle sú ešte v tom. No, ešte sa napijem. No. Toto bolo ako privítanie, že sme tu prišli. Počkajte, sa mi to išlo. No a toto bude trošku divoké, lebo je okolo 8 večera, my sa tu bojíme v tejto škole. Vyzerá to trošku ako Outlast. Počkajte. A teraz ideme do triedy. Raz do triedy. Do našej triedy, čiže čo je to? Najdivokejšie celého sveta. Ale ste notebook. On si bere notebook, ja si berem šatku a kopču a čipsy. Čipsy. To je náš. To je poriadok, to spravíme na to. Počkajte. Strák je dôležitá zásada. Flaše. Tu sa nám borovička vyliala napríklad, čo sa stalo na Silvestra. To sme mali vodku a cranberry. Posral som sa tu, zgrcal som sa. Nebolo to moc dobré, ale prežili sme to. No a toto je ešte za ďakovanie za 12 odberov a 898 pozretí, takže tie dva pozretie k sajmuško ešte, aby som mal 900 pozretí a trošku to rozbehneme na živo. Teraz sa trocha cítiš, jak máš 10 000 odberov. No, cítim sa tak, lebo toto antiperle. Máme otvorené dvere. Otvorené dvere. Piče. Otvorené dvere. Taká, poď zabírať. Otvorené dvere. Normálne sú otvorené dvere. Ty kokos. Počkajte, kamera má, poďte sem. Normálne sú otvorené dvere. No vidíte. A máš Otvorené dvere. A tak, toto znamená, že tam je niekto. Špeky. Aha. Tieň. A čakajte. A čakaj. To je doktor. Outlast. No to nie. A to sa sa chodí. A aká to je? No tak tu zále. Je to zamknutý navždy. Ani. Super. Ja idem druhý do kameraman. No a chcel som vám ešte povedať, že bude sa ešte natáčať Amnézia. Od pondelka sa bude točiť Amnézia. Som si stiahol. Veľakrát som stiahol aj Assassin's Creed 4, tá sa strašne lagovala, 3 tak trošku mierne, ale 2 úplne ako prvý diel 2 sa vôbec neseká. Neseká a teplo je trošku zima. Lebo to bolo teplo, nejaký buzerant, ktorý nás preletel v tej škole. A Outlast, no pokúsim sa to natočiť a že sa pokúsim aj Eurotrack Simulator, takže sa máte aj na čo tešiť. A dneska sme ešte točili taký challenge, ale ten sa moc nepodaril, lebo sa mi bíjal mobil. Tak to sa nám moc zase nepodarilo a ak sa vám to páčilo, dáte like, keď nedáte dislike, niečo do komentu, aby som mal nejakú tému dať a odber ma dobre poteší a ideme sa v ďalšom diele.